Myslím si, že štart korektný. Martin Svoboda, Filip Slávečka, hradený sportový útočný náhrada. To je situácia, ako sme už videli aj predovú sezóny, rozhodujeme Braňa si vidíme, že ostávajú došné, takže možno a je proti teraz som to hovoril, že tí dobré bratia si nezostávajú nič došní a práve to potvrdíme, že po tomto súboji, po tomto kontakte získal Slávečka, ktorý sa tak dostáva na 4. pozíciu, kde sú zastupne víťazov. Dostatočný náskok na čele. Josef chádza do 4. kola. Martin Svoboda bezpečne druhý. Krátko pražený súboj už v týchto chvíľach minulosťou, keďže medzi dvojicu sa dostal Filip Slávečka na trati na Moslava a Pomokúžel. Ideme do 5. kola, nájazdo 5. kola pre Zimmermana na čele. Filip Slávečka pri tom útoku sa dostal úplne tesne až na Zolína. Teda priznám sa, že to bolo príliš tesné. A ideme do finále, priatelia, záverečné kolo na čele. Josefom Zimmermanom, ktorý sa napravuje chuťko. Po minuloročnom nie príliš veľmi na Renault finále. A Milan Greguška útočí na svojho brata, neberie ohľad, v žiadnom prípade. Milan Greguška na svojho brata, Korál, Žána, Luboša a potom ešte stále máme Josef Zimmerman víťazí. Martin Svoboda, druhé miesto a Ľubo Greguška tretí. Milan Greguška štvrté miesto a Filip Slávečka vo svojej premiére okruhovej majstrovstve Slovenska na 5. mieste. Cimo zdraví miesto ďalšie súbory v finále. Dobrom dominoval rovnako ako 2 roky dozadu domáci jazdec Jožko Zimmerman. Zdravia fanúšikov aréne plochej dráhy v Žarnovici, že sa prišiel rozlúčiť Milan Greguška s chybami na tribóne. Lúči sa aj Josef Zimmerman. Jožko Zimmerman prišiel pred tribónu, pozdravím divákov, pozrite sa. Ďakujem vám, ďakujem Jožko Zimmerman, ktorý sa vracia na trón autoslajdového jazdca v divízii 4x4. Pozývame vás na vyhlásenie výsledkov, kde tieto výsledky aj potvrdíme odoznaním trofejí. Trofeje už sú pripravené, takže ďakujeme všetkým účastníkom a pozývame všetkých na vyhlásenie výsledkov, takže môžeme pripraviť stupne. Tribúna, ktorej zvykneme hovoriť západná, bude na teda dobrý výhľad na vyhlásenie výsledkov. Tribúna východná, ešte pozdravujeme Josefa Zimmermana. Aj Martin Svoboda sa prichádza ešte rozlúčiť. Aj Martin Svoboda prichádza ešte poďakovať divákom za podporu. Martin Svoboda zdraví teda divákov. Počkaj, toto je tvoje, Martine! Martin, to je tvoje! Nechaj tak, však on sem príde. Počkaj, to je ťažké strašne toto. To sa mu bude zle niesť aj s tým pohárom. To nie je kevlar toto, to je poctivý plech a plný hliny. Tak, ideme pripravať skupné víťazov. Kde je Martin Svoboda? On sem príde, však sa vyhlasovať. Áno, takto tu. To by sa s tým ťahal. To bude cena pre Martina Svobodu. Áno, toto mu odovzdáme.
No a medzičasom poznáme tých z vás, ktorí poslali SMS-ky za